Dobrý deň, vážení priatelia. Dnes síce trošku v inom formáte ako minule, lebo minule som tu mal hostí, takže som mohol presne sledovať, ako na moje slova ľudia reagujú. Dnes hovorím výlučne do kamery, pretože COVID-19 nám zamiešal karty takým spôsobom, že musíme sa prispôsobovať opatreniam. A jedno z tých je aj to, že boli zakázané masové prejavy. Ale keďže ja chcem, aby náš cyklus pokračoval, musím prijať túto výzvu a prihovoriť sa vám cez YouTube, cez elektronické médium, aby ste dostali aspoň tú trochu informácie, ktorú som vám chcel zdeliť, oznámiť mojimi prednáškami. Minule sme hovorili o predslovanských dejinách a niečo aj o etnogeneze tohto priestoru. Dnes sa pokúsim hovoriť o slovanských dejinách, teda o dejinách nášho národa v tomto priestore, ktoré začali niekedy na konci 5. storočia a nepretržite v rôznych peripetiách pokračujú dodnes. Aj minule som spomínal, že je niekoľko teórií, ktoré hovoria o tom, ako sa Slovania dostali na územie Stredného Dunaja, teda aj na územie dnešného Slovenska. Existujú teda, ako som aj spomínal, dve také významné teórie. Jedna je autochtónna, tej sa pridržiavajú najmä jazykovedci, a potom je tá migračná, ktorá hovorí o tom, že Slovania sa sem v rámci procesov vytvárania európskych prisťahovali niekedy na konci 5. storočia. Obidve majú svojich stúpencov aj odporcov. Tým najvážnejším stupencom autochtónnej teórie sú jazykovedci. Je tam významný ruský jazykovedec Trubačov, ale aj mnohí tí ranní slovenskí národovci hovorili o tom. To hovorí o tom aj Nestor. A z tých takých argumentov jazykovedných je aj to, že toponymia a hydronymia, teda názvy obcí, miest a vodných tokov, sú na území Slovenska výrazne slovanské a len tie veľké toky ako Dunaj alebo Morava majú predslovanský názov. Dunaj je vlastne keltský a údajne znamená Dunáhva, čo znamená temná, tmavá voda. Morava, to je trošku zložitejšie, lebo Morava má svoj význam aj v slovenskom jazyku, v slovanských jazykoch. Je to v podstate podmočená lúka, teda mokrina. Takže, ale ten názov Márus bol zaznamenaný už v 1. storočí Rímanmi po Kristovi. Aj názov Kuzus, ktorý je pravdepodobne, alebo teda už sa veci dohodli na tom, že to je Váh a že vlastne ten pôvodný názov sa zachoval vo forme Kisuca na hornom toku, respektíve na strednom toku Váhu pri Žiline. Je to zaujímavé, pretože Šimon Ondruš, profesor, jazykovedec, etymológ, vysvetľuje názov Kisuca zo slovanských jazykov. A existuje ešte niekoľko takých slovanských jazykov, ktoré slovanských termínov v našej toponymii. Je to napríklad Uničov na Záhorí, kde je základ slovo Un, ktoré vo veľmi dávnych dobách, ale už nie vtedy, keď sa začala formovať slovenčina, znamenalo dobrý.
Je to v niektorých iných jazykoch živé aj trošku dlhšie, ale v slovenčine to už v tom období, keď sa tu predpokladajú Slováci, toto slovo nežilo. Podobne je to so slovom hričov, čo navádza na to južnoslovanské grič, ale zase jazykovedci hovoria, že hričov boli Henrichovce a že to došlo len ako takou kontrakciou týchto slov. Ale je tu ešte jeden názov, ktorý je určite zo slovanského jazyka pred 5. storočím, a to je názov rieky Bodrog. Hej, tam je veľmi výrazná koncovka, ktorá zanikla v slovanských jazykoch ešte pred 4. storočím, aspoň jazykovedci tak tvrdia. Takže to sú tie argumenty jazykovedcov. Historici zase tvrdia to, že vlastne Slovensko bolo vždy takým koridorom, cez ktorý prechádzali rôzne národy, ktoré sa tu aj usadzovali. Ako vieme, boli tu evidentne Kelti, boli tu evidentne Germáni, z východu určitým spôsobom aj Dáci zasahovali na východné Slovensko. Takže tieto veci sú zložité, ale my by sme sa mali pri našich dejinách držať predovšetkým faktov, a tie fakty hovoria nespochybniteľné, že na konci 5. storočia už bola na území Slovenska východne od Karpát stabilizovaná sídelná štruktúra, ktorej dominantným prvkom boli Slovania, Sloveni. Tento dominantný charakter na území, ktoré som spomínal, sa začal v roku 475, keď veľká väčšina Suebov, Švábov, teda germánskych kmeňov, ktoré sídli na našom území, sa odsťahovala do dnešného Bavorska, tam dodnes je Švábsko, ale čas až do Hispánie, do dnešného Španielska. A medzi nich sa začali usidlovať Slovania, takže keď známy historik z toho obdobia opisoval pohyb Gepidov, tak hovoril, že keď prechádzali juhozápadným Slovenskom, už tam, to bolo v roku 1506 alebo tak nejak, už tam bolo osídlenie slovanské. Takže vidíme, že toto obdobie od konca 5. a začiatku 6. storočia je dominantné už na našom území, minimálne východne od Malých a Bielých Karpát, slovanské osídlenie. Keď si zoberieme tedajšiu politickú mapu, tak vidíme, že v tomto období na južnom, teda záhorí na Moravskom poli a južnej Morave boli v tom období usídlení Langobardi, teda germánsky kmeň, a bol tu už niekoľko desaťročí stabilizovaný, a na území dnešného Maďarska v tom istom období bol ďalší germánsky kmeň Gepidi, ktorí mali rôzne konflikty, či už s Byzantskou ríšou, ale aj s Longobardami, a v mnohých vojnách v priebehu 6. storočia sa dostávali do konfliktov. V 50. rokoch 6. storočia, keď Langobardi v roku 567 pozvali na pomoc proti Gepidom turkických Avarov, ktorí vtrhli do územia dnešného Maďarska a vlastne Gepidov porazili, ale stali sa takými silnými, že sa aj Longobardi cítili ohrozenými, a preto ušli z tohto územia do severného Talianska, do severnej Itálie, kde si vytvorili svoje vlastné barbarské kráľovstvo, ktoré potom vyvrátil až na konci 8. storočia Karol Veľký. Samozrejme, toto územie sa vyprázdnilo, a obyčajné územia, ktoré sú prázdne, nezostali dlho prázdne, a začali ich obsadzovať ľudia, predovšetkým
sa spoza Karpat, kde už bolo konsolidované slovanské osídlenie, presunuli na Záhorie, Dolné Rakúsko, aj na čas Horného Rakúska, aj na Južnú Moravu, naši bezprostrední predkovia Sloveni. A títo to územie zasídlili, ale zároveň v tom istom období Avari začínali mať pomerne významné postavenie, pretože mali dobre organizované vojenstvo, najmä rýchlu jazdu. A toto obyvateľstvo sa postupne dostávalo do závislosti od Avarov. A treba ešte povedať jednu vec, že my máme často predstavu o tom, že tie spoločenstva, ktoré sa nejakým spôsobom etnicky identifikujú, sú etnicky homogénne. To však asi nie je pravda, pretože jazdecký a nomadský Avari určite potrebovali aj určite osídlenie poľnohospodárov, ktoré ich zabezpečovalo tým, že im zabezpečovalo potraviny teda roľníckeho pôvodu, obilie na chlieb, zeleninu a tak ďalej a tak ďalej. A do oblasti stredného Dunaja s Avarmi prišli aj ďalšie vlny slovanského osídlenia, už nie z toho slovenského, teda staroslovenského, alebo od termínu Sloven, ale z toho Andského zväzu. A tam boli najmä Chorváti a Srbi. A práve títo Slovania, ktorí prišli z Avarmi a tí Slovania na okolí Avarskej ríši, ktoré boli podriadené avarským dobyvateľom, sa okolo roku 623 zbúrili proti Avarom. A vtedy vlastne náš národ, naša história prechádza z tej podoby archeologickej do podoby historickej, pretože sa objavujú prvé mená našich predkov. Je to franský kupec Samo podľa Fredegara, ktorý zjednotil tieto slovanské kmene a dokázal jednak Avarov poraziť a v roku 626 s nimi aj uzavrieť dlhodobý mier. Takže sa v tomto priestore na území dnešného Slovenska, Dolného Rakúska, pravdepodobne aj časti Korutanska, Štajerska a možno po dnešné Slovinsko a na území Čech skonsolidovalo barbarské kráľovstvo, na čele ktorého stal franský kupec Samo. Toto konsolidované kráľovstvo, respektíve barbarská ríša, dokázala nielen udržať dištanc od Avarov, ale dokázala aj odraziť franský útok, ktorý je zaznamenaný v rokoch 631-632 podľa rôznych datovaní, a ktorého hlavná bitka sa odohrala pri Vogastisburgu. Otázka Vogastisburgu zaujíma históriu ranných slovanských národov veľmi intenzívne, pretože mnohí ľudia sa snažili zistiť, že kde asi ten Vogastisburg bol. Obyčajne vždy to spájali s nejakým hlavným mestom, čo nemusela byť pravda. No a vlastne najskôr sa hľadal nejaký termín, ktorý by bol podobný tomu Vogas. A niekde príklade našli dedinku Unhošť, ktorú najmä českí historici pokladali za tento mytický Vogastisburg. Ale má to jednu smolu, že síce názov je podobný a mohol byť z toho Vogas, ale nie je tam žiadne sídlo, nič, čo by sa hlásilo pri tejto obci do 6. storočia, alebo 7. storočia, aby som bol presný. Matúš Kučera prišiel s koncepciou, že vlastne v tých ranných obdobiach termín Burgus bol veľmi špecifický a že týmto termínom sa neoznačovali
čo neskôr je v nemčine typické ako hrad. A týmto termínom burgus boli veže, respektíve určité pevnostky aj s osídlením na limes Romanus. Že to boli vlastne také Strasburg, Regensburg, no a tak je aj ten Vogastisburg a že do toho pravdepodobne patrí aj Preslavasburg, že a snaží sa vlastne tento, toto mesto alebo miesto stotožniť s Bratislavou. Najnovší výskum však je zaujímavý, že oproti riečke Aist v Dolnom Rakúsku je jedna veľká rímska ruína, ktorá nie je nejakým spôsobom identifikovaná menovite. Ale existuje také jedno pravidlo Rímanov, ktorí pomenovali tie mesta na určitých riečných bodoch oproti toku, ktorý sa vlieval z druhej strany do danej rieky. Tak je napríklad spomínaný Regensburg, oproti na druhej strane sa do Rína vlieva riečka Regen. Takisto je Pasov, rímska Batavia, oproti nej sa vlievala riečka, ktorá sa volala teda Batavia v tom antickom zhre. Ale takisto je napríklad v nemčine pomenovaný Ostrihom, ktorý sa v nemčine volá Gran, čo je nemecký názov pre hron. To znamená, že ten názov Ostrihomu v nemčine musel byť veľmi starý, keď v tomto období vznikal. Takže v tomto zmysle sa väčšina slovenských historikov dnes zhoduje na tom, že vlastne ten Vogastisburg bolo asi toto rímske mesto, ktoré alebo rímska pevnosť oproti riečke Aist, ktoré sa mohlo volať Vogastisburg a že vlastne tam mohla byť aj tá známa slavná bitka, ktorá vlastne zastavila nápor Frankov do strednej Európy, ktorý sa potom obnovil až za Karola Veľkého. Takže v tomto zmysle, a ja sa prikláňam k tejto teórii, že by to tak mohlo byť, ale to sú všetko otvorené veci, ktoré jednoducho treba zvážovať, rozmýšľať nad nimi a takisto treba aj rozmýšľať, čo sa zdalo vlastne s týmto kmeňovým zväzom alebo s touto barbarskou ríšou, ktorú do roku 658 určite spravoval samom, mal veľa synov, aj nejaké dcery, takže aj veľa žien, to vtedy ešte bolo možné. Hoci podľa antických komentátorov a spisovateľov Slovania žili zväčša monogamných manželstvách, takže ale viete, ako keď je niekto pri moci, tak môže mať aj viac manželiek a viac žien. Takže čo sa stalo potom roku 658 našim územím, neviem, pretože sa vytratilo z kroník aj z rôznych zápisov a začalo sa znova objavovať až počas vlády Karola Veľkého druhej polovici 8. storočia. Archeologicky sa však dá dokázať, že v tomto období veľmi intenzívne sa zahusťovalo osídlenie na našom území, že vlastne tá slovanská zložka, ktorá v niekedy na konci 5. storočia ešte bola viac menej na niektorých miestach súbežne s tými pozostatkami germánskych osad, prevládla a jednoducho zaplnila toto územie nielen ako v tých nivách, kde sa Slovania usadzali, ale aj hlbšie v tých hornatejších územiach. A treba povedať, že toto územie z hľadiska politického určite sa vyvíjalo a že tá báza, ktorú založila Samová ríša, bola predpokladom toho, že sa tu
vlastne vyvíjali spoločenstva, ktoré nakoniec sa na začiatku 9. storočia ukázali ako mladé ranofeudálne organizované štáty. Keď si zoberieme vývin na našom území, teda na Slovensku a Morave, do ktorej samozrejme zaratávame aj oblasť medzi Dunajom a Diou, teda dnešné Moravské pole a ten priestor Vachau. A porovnávame to s ostatnými územiami slovanskými, tak zistíme, že v momente začiatku 9. storočia, keď sa tieto územia objavovali už v správach a kronikách, boli konsolidované, že tu neboli zaznamenané žiadne kmene. To znamená, že ten proces integrácie tu bol pomerne silný a určite naň vplýval aj faktor Avarov za Dunajom, a ktorý aj v oblasti ako Devín, Bratislava, Komárno mali svoje silné oporné body. Tak tento faktor Avarov určitým spôsobom vplýval na to, že tieto územia sa integrovali už do nadkmeňových štruktúr a tie kmene už na začiatku 9. storočia neexistovali, hoci napríklad na ešte konci 9. storočia v takej českej kotline existovalo množstvo kmeňov, spomeniem len Dulebov, ktorí žili v oblasti južných Čiech, Chorvátov, ktorí žili v oblasti východných Čiech, kmeň Čechov, ktorý pravdepodobne patril do tej srbskej zložky, a takisto tam boli Lutici a ďalšie kmene, ktoré sa vlastne likvidovali, respektíve tieto kmene zanikli v procese upevňovania Českého štátu, keď Přemyslovci v podstate začali s likvidáciou tej kmeňovej šlachty, keď na konci 10. storočia zlikvidovali Slavnikovcov, potom Vršovcov a ďalšie tie kmeňové kniežatá. Takže až tam ten proces vznikol o dobrých 200 rokov neskôr ako v tomto priestore, čo je samozrejme vidieť aj z toho, že tie útoky, ktoré na konci 8. storočia podnikol Karol Veľký proti Avarom, že boli koordinované s miestnymi už nadkmeňovými politickými jednotkami Slovanov zo Severného Dunaja, či už z Moravy alebo dnešného Slovenska. Roku 1895 a 97 Karol Veľký v podstate rozvratil organizáciu Avarov na Strednom Dunaji a vytvoril aj určitým spôsobom cirkevnú konštrukciu, respektíve pridelil tieto slovanské územia do pastorizačných území pre jednotlivé diecézy, ten juh Dunajského priestoru okolo Drávy Savy podriadil Aquilejskému patriarchátu, to medzi Savou a Dunajom podriadil Salzburskému arcibiskupstvu a vlastne nad Dunajom severne podriadil tieto územia Pasovskému biskupstvu. Takže vlastne už v tomto období začala intenzívna kristianizácia nášho územia, takže kresťanstvo bolo podľa môjho názoru etablované ako náboženstvo už minimálne tej vládnúcej vrstvy a do značnej miery aj tých širokých más niekedy v 30. 40. rokoch 9. storočia. O tom svedčí aj vlastne príbeh, ktorý nám zachovalo
zachovali nemecké a respektive bavorské spisy ohľadom pokrešťančenia Moravanov tzv. Konverzio, kde sa píše aj o tom, že roku 828 arcibiskup Adalram vlastne vysvetil kostol v meste Nitrava alebo mieste Nitrava pre tamojšie knieža Pribinu. Tu je otázka, že či ten Pribina bol už kresťan alebo nebol kresťan. Pravdepodobne už kresťanom bol. A ešte pravdepodobnejšie je to, že Pribina patril do významného bavorského rodu Wilhelmovcov, odkiaľ mal manželku. A pravdepodobne oni doniesli do Nitry aj patrocinium svätého Emerama, ktorý je typicky bavorský svätý a je vlastne známy dodnes ako hlavné patrocinium Nitrianskej katedrály, hoci v 11. storočí to patrocinium bolo rozšírené o svätého Svorada a Benedikta a takto bolo uvádzané aj v poslednom období. Momentálne opäť arcidieceza, teda dieceza Nitrianska používa len patrocinium svätého Emerama, ale myslím si, že by malo si uctiť aj tie patrocinia našich domácich, ináč prvých uhorských svätých, čo je taká zaujímavá vec. V našom priestore v tomto období dochádzalo k intenzívnemu zjednocovaniu staroslovenských kmeňov. A tie staroslovenské kmene žili jednak na Morave, jednak na Slovensku a jednak v Panonii. Ono, jak som už hovoril, asi akým spôsobom sa dostali do tej oblasti Dolného Rakúska a Južnej Moravy, teda cez Karpaty spoza, ale takým istým spôsobom vlastne po vyprázdnení priestoru Avarmi sa naši predkovia za spoza Dunaja tlačili smerom dole a obsadzovali tieto územia, odkiaľ boli vytlačení Avari. Ale ešte jedna vec ma napadla, respektíve mi napadla, keď človek vlastne zistuje, akým spôsobom, ako rýchlo sa vytratili Avari zo stredoeurópskeho priestoru. Kým na konci 8. storočia, keď sa proti ním vypravil Karol Veľký, to bolo ešte silný kmeňový zväz s obrovským bohatstvom, pretože to bohatstvo potom v tých kronikári popisovali, ktoré tam nahrabali franské vojska. A vlastne ešte roku 814 sa spomínajú, poslednýkrát myslím okolo roku 820 sa spomínajú, potom sa vytratili. Musíme asi uvedomiť to, že to dlhé spolužitie turkických Avarov a slovanských obyvateľov tohto priestoru asi malo vplyv aj na postupnú elimináciu turkického jazyka, že vlastne tie vládnúce vrstvy toho avarského kaganátu sa odlišovali od tých ostatných len svojim náboženstvom a svojou politickou štruktúrou. Keď to náboženstvo zaniklo ako to pôvodné pohanské a Avari prešli na kresťanstvo a zanikla ich politická štruktúra, pravdepodobne oni automaticky vplynuli do toho slovanského prostredia, s ktorým už boli asi žití, takže sa vytratili bez akejkoľvek stopy. Možno nejaká genetická stopa tu existuje, ale jazyková stopa neexistuje a rôzne teórie napríklad na maďarskej strane o tom, akým spôsobom Avari prečkali toto obdobie a že vlastne starí Maďari sa stretávali v Dunajskej kotline, ako to oni nazývajú, alebo na tomto oblasti malej a veľkej uhorskej nížiny so zvyškami Avarov, je absolútne podľa môjho názoru mimo, pretože terminológia
dnešného Maďarska, tie najstaršie pomiestne názvy sú výlučne slovanské, na takých 70% územia od severu smerom na juh dnešného Maďarska sú tie základné termíny slovenské a potom vlastne na určitých územiach smerom k Slovinsku, Chorvátsku a Srbsku sú južnoslovanské a majú vlastne konotáciu k týmto jazykom. Takže v tomto zmysle vlastne dochádzalo k zjednocovaniu a štáty sa vytvárali vlastne, že sa príbuzné kmene a etnika spájali a tak došlo okolo roku 830-833 k tomu, že moravské knieža Mojmír vlastne okupoval východnú časť poza Karpat, ktorá patrila Pribinovi a vytvorili jednotný moravský štát. Archeológovia vedia v podstate popísať tú cestu Mojmírových vojsk smerom do Nitry. Na tej ceste museli prekonať a zničili nitrianske hradisko v Majcichove. Dobili aj Bojnu, ale v Nitre k tomuto obdobiu sa nenašli žiadne nejaké pozostatky, že by sa o Nitru bojovalo. Pravdepodobne Pribina ušiel z Nitry skorej a už ju nebránil. Hoci ešte v tomto období moravské vojska pravdepodobne zničili staré hradisko na Čingove a to nové hradisko, ktoré už bolo veľkomoravské, postavili na protilahlom svahu a bolo podstatne menšie ako to pôvodné. Hej. Takže v tomto zmysle musíme vidieť, že ten zjednocovací proces sa konal vnútri ako etnika. Mnohé pramene hovoria aj o tom, že vlastne tieto kniežatstva asi neboli tak vymedzené, ako ich neschápeme, že sa možno niekde prekrývali, alebo jednotlivé kniežatstva z jednej aj druhej strany mali vplyv. To znamená, že bolo to vlastne vnútroetnické zjednocovanie, tak ako to bolo napríklad pri zjednocovaní Českej kotliny, kde sa tie príbuzné kmene zjednotili do českého štátu, ale o storočie alebo dve storočia neskôr. Keď si vyhodnotíme toto zjednotenie, tak zistíme, že vlastne sa udialo pri určitom takom oslabení franskej moci a Frankovia ho tolerovali a Mojmír prvý, ktorý vlastne toto zjednotenie uskutočnil, prijal vazalstvo voči Franskej ríši, ale zase tá država, ktorú ovládol, bola pomerne silná a aj bohatá, pretože my si musíme uvedomiť, že v Nitriansku štedy boli veľké ložiska zlata a striebra, ktoré sa už využívali v tomto období aj ďalších kovov, takže to Nitriansko a spolu s Moravou bol pomerne silná entita. A preto, keď Mojmír začal Frankom určitým spôsobom robiť problémy, tak Frankovia to riešili tým, že vlastne vojensky obsadili Mojmíra, zosadili, vojensky obsadili Veľkú Moravu a na jeho miesto, Mojmíra zosadili a na jeho miesto dali Rastislava. A ja osobne si myslím, a myslí si to aj profesor Kučera, že vlastne v tomto istom období, keď bol zosadený Mojmír a nastolený Rastislav, že v tom istom období došlo opätovnému rozdeleniu tohto kniežatstva na moravské a nitrianské a že už v tom období roku 846 bol na trón dosadený mladý Svetopluk. On sa síce objavuje v prameňoch, ale až neskôr, ale myslím si, že bolo by to aj logické, že dividend impera v tomto čase mohlo nastať, že
vlastne opätovné obnovenie Nitrianskeho kniežatstva bolo urobené s cieľom oslabiť Moravu. Ale keď si zoberieme tú skutočnosť, že Rastislav veľmi rýchlo nadobudol pomerne sebavedomie v priestore, ktorý vládol, a že vlastne s tým Nitrianskom určite musel kooperovať. Neskôr aj vlastne bolo zaznamenané, že Rastislav prijal Svetopluka a svojho synovca do Lena, takže ten integračný proces už nebol nejakým spôsobom zastavený, len mal trošku inú podobu ako za Mojmíra. Mojmírovou inváziou do Nitrianska vznikol Veľkomoravský štát. To bol v podstate štát, ktorý mal územný rozsah približne od Českomoravskej vrchoviny, od rieky Kampa v Dolnom Rakúsku, smerom popri Dunaji k Bratislave, pozdĺž Dunaja až dole k Pilišským horám, a tam vlastne to prešlo za Dunaj, tam už za Rastislava a pravdepodobne už za Pribinu, Ostrihom, a tie Pilišské hory boli súčasťou Nitrianskeho kniežatstva. Potom to išlo tým koridorom Dolný Novohrad, Matra až po Zemplín až Spiš. A tieto územia tvorili tzv. Jadro Veľkej Moravy. To bol Veľkomoravský štát, ktorý bol integrovaný, bol viac menej konsolidovaný. Bolo tam už pomerne silné kresťanstvo, ktoré zabezpečovali v tých začiatkoch, ako aj ukazujú nálezy zbojnej, mnísi alebo teda misionári zo severného Talianska, ale najmä z Bavorska. A keď si zoberieme dejiny kresťanských štátov v Európe, tak zistujeme, že takým základným pilierom tej kresťanskej civilizácie bolo získanie kontroly nad štátom nielen politickej, ale aj cirkevnej. Nemohli byť celkom samostatné štáty, ktoré boli súčasťou nejakej cirkevnej provincie riadenej spoza hranic, teda cudziny. Tým pádom, ak to takto existovalo, tak tie štáty boli závislé od toho štátu, na ktorej území sa nachádzala buď dieceza alebo metropola. A keďže územie Moravy, ale aj Čiech, aj dnešného Slovenska, aj Panonie bolo ešte cirkevne neusporiadané, každý panovník, keď chcel získať akú takú suverenitu, musel sa snažiť o to, aby sa dostal do nejakej cirkevnej hierarchie, a najlepšie, aby sa vytvorila samostatná metropolia, ktorá by bola závislá priamo od pápeža, nie od nejakej metropoly v inom štáte. A to bol vlastne aj ten počin, ktorý urobil na začiatku 60. rokov knieža Rastislav, keď oslovil Rím, aby pomohol vytvoriť na Veľkej Morave samostatnú cirkevnú provinciu, aby Rím poslal biskupa. V tom období samozrejme bola Veľká Morava viac alebo menej závislá na Franskej ríši, ktorá od Verdunskej zmluvy roku 1843 bola rozdelená na západofranskú ríšu, Lotrinsko a východofranskú ríšu. A vo východofranskej ríši vládol Ľudovít Nemec, pomerne úspešný a silný panovník. Tak bolo treba nejakým spôsobom reagovať, a Rím sa neodvážil proti tomuto silnému panovníkovi vystúpiť a Rastislavovi odkázal, že
nemôže poslať biskupa, pretože nemá k dispozícii. No tak stalo sa, čo sa stalo. A Rastislav sa obrátil k druhému centru kresťanstva, teda do Byzancie, kde v tom období panoval Michal III, ináč podľa análov veľmi nepríliš ako usporiadaný panovník, čo sa týka mravnosti životnej. Ale Michal III vyhovel, ale iba čiastočne, tejto požiadavke. Poslal na Veľkú Moravu teda ľudí, ktorí ovládali miestny jazyk, ktorí ovládali aj určitým spôsobom politiku, ale neboli vysvetení ako nejakí misionári. Oni prišli v podstate ako vyslanectvo a na Veľkej Morave vlastne začali svoju misionársku prácu, ktorá bola v niektorých smeroch. V prvom rade samozrejme bola cirkevná, pretože to boli ľudia, ktorí predovšetkým prišli ako šíritelia kresťanstva. A treba však povedať, že to naše územie už bolo minimálne v dvoch generáciách, jak nie v troch, pokresťanštené, takže tá ich úloha bola najmä pri vytváraní cirkevnej správy. Cirkevná správa bola veľmi dôležitá, pretože vlastne umožňovala vlastnú správu aj politickú. Ale napriek tomu, že vytvorili tie obrovské práce pre Veľkú Moravu, hlaholské písmo, vytvorili vlastne preklady jednotlivých svätých kníh, jednotlivých cirkevných manuálov, podľa ktorých sa viedli omše, priniesli sem vlastne cirkevné zákonodárstvo aj zákon súdnych ľudí, teda civilné zákonodárstvo, ktoré sa uplatnilo na Veľkej Morave. Nemali tú možnosť a nemali možnosť splniť základný požiadavok Rastislava, to je vytvorenie cirkevnej provincie. My sa môžeme pozerať na tieto práce z rôznych dôvodov, z rôznych pohľadov. Najskôr hľadám taká lingvistická poznámka. V 9. storočí ešte existoval jednotný slovanský jazyk, ktorý môžeme povedať, že mal už veľa dialektov. Mal južnoslovanský dialekt, západoslovanský dialekt, východoslovanský dialekt, ktorý sa potom neskôršie vyvinuli samostatné jazyky, ale v tom období, keď sa vytvorila hlaholika a začali sa prekladať do tohto jazyka cirkevné veci, Biblia, bohoslužobné knihy, zákony, tým základným jazykom, ktorý bol použitý v týchto dielách, bol južnoslovanský dialekt z okolia Soluna. Pre obyvateľov Veľkej Moravy bol asi tak zrozumiteľný, ako je pre bežného Liptaka zrozumiteľný spišský dialekt. Hej. To bol dialekt toho istého jazyka, hoci tam boli nejaké nuancy odlišné, hej, ale v princípe ten jazyk bol zrozumiteľný. On sa používal na území Slovenska a vidíme, že do toho jazyka prenikali slova z miestneho dialektu, ktoré v staršej literatúre sa nazývali bohemizmami, ale v princípe to boli slovenské slova, slovanské výrazy, slovenské konštrukcie. Je ich viacero, ale ja som si zapamätal len takú jednu, jeden prvok, ktorý v tomto jazyku je, a to používanie slova hej vo význame áno. Toto slovo hej vo význame áno
sa jedine v slovenčine používa, používa sa dodnes. V žiadnom inom jazyku sa tento termín vo forme áno nevyskytuje. To znamená, že evidentne poukazuje na slovenskosť tohto slova, ktoré je ináč v kievských listoch, ktoré jednoznačne boli už napísané na území Veľkej Moravy, teda na našom území. Po určitom čase Cyril a Metod prišli na to, že nemôžu ďalej plniť tú úlohu bez nejakého oficiálneho potvrdenia, pretože oni boli ako vyslancami byzantského cisára, ale svojím spôsobom pôsobili na území, ktoré jurisdikčne patrilo do západnej cirkevnej oblasti, teda pod Rím. A je to zaujímavé, ale toto rozdelenie súviselo ešte s niekdajším rozdelením Rímskej ríše roku 395 na západorímskú ríšu a východorímskú ríšu. A tak potom to bolo aj rozdelenie cirkevnej pôsobnosti, teda východných cirkví, teda byzantského patriarchátu a západnej cirkvi, teda pápežstva. Oni vedeli, že pôsobia na území, ktoré juridične nepatrí Carihradu a že budú musieť skôr či neskôr si vyžiadať od pápeža, ak by tu chceli ďalej pôsobiť, povolenie, ak by chceli ešte nejakým spôsobom splniť Rastislavov cieľ, teda vytvorenie samostatnej cirkevnej provincie, ktorý by eo ipso znamenal samostatné štátne postavenie v rámci západného kresťanského sveta. Takže roku 867 ukončili svoju misiu. Na Veľkej Morave zobrali zo pár učeníkov so sebou a išli do Ríma. Po ceste sa stavili u Kocela, ktorý vtedy vládol v panonskom kniežatstve a v meste, ktoré my dnes nazývame Blatnohrad, ale to je vlastne kalk z nemeckého Mosaburg, Blatnohrad, ale pravdepodobne v danom období sa toto mesto volalo Blaten. Hovorím to preto, lebo slovanské názvy pomiestne neobsahovali podmet. Ten mali vždy skrytý. Hej. Tuto vedľa nás je Mošoň Maďar Ovar. Hej. To je oficiálny názov, ktorý je v maďarčine. Slováci nikdy tomu mestu nehovorili nijak, iba Mošoň, ale to Mošoň je z starého slovenského slova mlšen, teda machový. Ale už to, že je to mlšen hrad, už to hrad tam bolo za to. My máme Krásna a už ves tam nie je. My máme Krásna. Hej? A ves tam nie je. Takže podľa toho si myslím, že to mesto sa volalo nie Blatnohrad, ale Blaten v tom období. A hovorí o tom aj to, že jazero, ktoré poznáme my ako Balaton, v slovenčine má oficiálny názov Blatenské jazero alebo Blatenské jazero. A takisto aj v nemčine toto jazero sa nazýva Platense. A keď analyzujeme maďarské Balaton, tak je to evidentne z toho Blaten, kde oni mali problém s vyslovaním viacej zvuku spoluhlasok na začiatku slova, tak oni vždy do toho skladali samohlasky. Blaten, ba, la, ton, bla, ten, ba, la, a en, blaton. A tam je potom tá maďarská konštrukcia, že v jednom slove sa nemajú stretať vysoké a nízke samohlasky. Vysoké sú e, i, ú a nízke a, o, u. Hej, takže keďže to bla,
tam bolo tak, že ba, la a e sa zmenilo na balaton. Takže ja, je, aj to hovorí o tom, že ten pôvodný názov nebolo blatno, ale blaten. Ani Blatnohrad, ale blaten. Blaten, a s tým, že to hrad bolo v podstate zachovaný. Keď zoberieme Bratislavu, Preslavaspurg v nemčine, teda Preslavov hrad, hej, v slovenčine zostala len Preslava. Breslava, hej, Braslava, Bratislava, hej. To, takže v tomto zmysle na tom hrade sa Kocel, ktorý bol ináš veľkým stupencom slovanskej bohoslužby, zoznámil s dielom Konštantína Cyrila, naučil sa sám osobne písať v tomto písme. Dokonca už Maďari aj pri výkopávkach našli črep, na ktorom v teda Blatnohrade dnešnom v Zalavári našli črep, na ktorom boli hlaholské písmená. To znamená, že tá hlaholika na tom Blatnohrade určite pôsobila, takže sa našla aj ako corpus delicti, nielen ako, že je o tom písané, ale našlo sa aj napísané. No a odtiaľ potom zobrali Cyrila Metod ďalších žiakov, ktorí dovedli do Ríma a tam vlastne ešte predtým, keď čakali pozvanie, teda či ich pápež vôbec do toho Ríma pozve, tak v Benátkach obhajoval Konštantín svoju ideu jazyka, ako bohoslužobného národného jazyka. Musíme povedať, že v katolíckej cirkvi to bola obrovská revolučná myšlienka presadiť do bohoslužby národný jazyk, pretože až druhý Vatikánsky koncil roku 1963, teda obrovské 1000 rokov, alebo koľko? 1100 rokov po príchode učencov byzantských na Veľkú Moravu povolil, alebo teda ustanovil, že aj národné jazyky sa môžu používať v bohoslužbe pri obradoch. Ja som sa ešte učil náboženstvo po latinsky, Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo a tak ďalej a tak ďalej. Takže bola to obrovský významná misia a v Benátkach vlastne Konštantín túto ideu obhajil. Mal takú disputu s tzv. Trojjazyčníkmi, ktorí hovorili o tom, že sú povolené len tri jazyky a že ostatné jazyky nemajú byť súčasťou bohoslužby západnej cirkvi. Takže v tomto zmysle treba povedať, že misia bola úspešná nielen vo vzťahu k Slovensku, teda Veľkej Morave, ale aj diplomaticky vo vzťahu k Rímu, lebo po tej dispute dostali od Hadriana, papeža, pozvanie do Ríma a v tomto Ríme začali obhajovať svoje učenie už na inej úrovni, pretože dostali dispens, že sa táto bohoslužobná reč a sväté knihy do nej preložené môže používať na cirkevné účely v západnom svete. To bola prelomová idea. Žiaľ, trvala len cirka ďalších 15-17 rokov, ale za to obdobie vyorala obrovskú brázdu a vlastne táto prvá fáza pôsobenia Konštantína a Cyrila na Veľkej Morave bola tou vyoranou brázdou, ktorá podľa môjho názoru umožnila aj to, že sme sa stali taký kultúrny národ, že sme prežili ďalších 900 rokov po zániku Veľkej Moravy alebo 1000 rokov po zániku Veľkej Moravy ako kultúrny národ
s politickými ambíciami a že sme sa ako kultúrny národ, aj politický národ presadili. To vlastne bolo založené v tejto prvej fáze pôsobenia Cyrila a Metoda na našom území. A treba povedať, že to bolo na území štátu, ktorý vytvorili priami predkovia Slovákov. Hej. To boli priami predkovia Slovákov, oni sa vtedy volali Sloveni. A toto meno naši predkovia mali až do konca 14. storočia, keď sa vytváral všeobecný pojem pre príbuzné národy, pre Slovanov. A vtedy sa náš etnický názov dostal do kolízie s všeobecným názvom pre všetkých Slovanov. A tak sa vlastne vytvorila tá vidlička Slovak-Slovan, kde to Slovak zostalo pre nás ako národ a Slovan pre pomenovanie ostatných príbuzných národov. Ale to zmiešavanie Slovan, Sloven, Slovak bolo až do 18. storočia veľmi intenzívne. A musím teda povedať, že táto prvá fáza pôsobenia Cyrila a Metoda na našom území mala vplyv na to, že sa Veľkomoravský štát konsolidoval politicky, kultúrne, aj nábožensky. O ďalších osudoch a o slávnej histórii Veľkej Moravy sa budeme rozprávať na budúce a dúfam už v prostredí, kde bude interaktívny vzťah medzi mnou a počúvajúcimi, pretože veľmi ťažko sa mi rozpráva do prázdnej sály. Musíte pochopiť, že aj tá prednáška nebola taká šťavnatá ako tá predchádzajúca. Možno bola trošku suchopárna, ale to už tak býva, keď človek nevidí pred sebou ľudí, ktorí ho počúvajú, má s tým problém.